Predstavte si domov, kde mestský komfort a prírodná idyla tvoria dokonalú harmóniu. Sme len do 10 minút od centra mesta Banskej Bystrice, v malebnej obci Nemce, a práve tu sa nachádza na predaj jednoizbový byt typu Bauring. Útulný jednoizbový byt na 4. poschodí s výmerou 32 m2 vám ponúka nádherné výhľady na kopce a zeleň. Juhozápadná orientácia zaručuje dostatok svetla po celý deň. Byt je po staršej kompletnej rekonštrukcii a ponúka potenciál vlastných úprav. Tento byt je ukážkovým príkladom, ako sa dá sklbiť mestský život s idylou a romantikou vidieka. Prostredie okolo bytovky je udržiavané a je vidno, že tu ľuďom na svojom okolí záleží. Lokalita, ktorá definuje pokojný život. V blízkosti je obchod, autobusová zastávka, fitness a relax. Ak vás tento jednoizbák v pokojnej lokalite zaujal, všetky informácie nájdete na stránke marekplavec.sk.